Takže čaute, vítam vás u druhej časti z hororového Minecraftu. A neviem, čo mám tak povedať. Je tu ten koník z minulej časti a kravička. Mumu. Niečo si zmením radšej, aby sa to tak nesekalo, dám tu radšej takto. Lebo nechcem, aby sa to moc sekalo. Identity. Neviem, čo to je. Trebalo by ísť do jaskyne na nejaké železo, ale bojím sa ísť do jaskyne. Však tam zase niekto na mňa vybafne nejaký cave dweller alebo zase ten kartún blbosť, čo ma vtedy zabil v minulej časti. Villager, čau. To je tento s tým lukom divným. Joj. Ovečka. Idem asi do jaskyne. Najprv by som nejakú mohol nájsť. Furt chodím do kolečka. Ja sa pozriem tam, čo to furt tam je. Tá divnosť. Čo to je? Čo to je? Divné. Už asi viem, čo tam nám nejde kvapky. Keď skočím do vody a vidím z vody, tak som mokrý. Tým pádom mám na sebe Joj, čo sa stalo? Seklo sa to teraz poriadne. Nevadí. Sa vyspať, začína byť noc. Sa mi nepáči. Čo sa to trochu seká? Chcem, aby sa to sekalo. Neviem, čo zmení toto. Asi, neviem. Tak. Nemám to tak. Ovečka. Ahoj. Už nie je ovečka. Dneska sa treba vyspať u nejakého villagera. To sa mi nechce ísť, ale že nechce ísť domov. Prečo tu je tráva a chodník v dome? Asi sa mu nechcel. Čo? Prečo tam je zombie horse? Ej, čo som ti spravil? Čo som ti ja spravil? Choď preč. Nič som ti nespravil. A chlebík. Čo som ti spravil? Musíš po mne otočiť. Tak to nebol koník, to bol... Neviem, jak sa to povie. Osel. Ja už neviem, oslík to bol. A už normálne zabudám aj slovenčinu. Neviem ani po slovensku. Tak chvíľu. Čo to sú toto? For late. Hej. To čo má? Čo? Hladívko. Nemám seker. Pomoc? Prečo ako keď počujem nejaké dúpanie? To je Siren Head?
A dobra wiem. Ja co ja mam blisko, ja się tu boję im villagerów brać. It's a game of cat and mouse. Zaraz! Ten rycer. Kiedy tam kur... A! Super! A! To jest zakon. Panie Boże. To jest ten gilgań. Villager rycer. Co tu dzieje? Au! Tak. Co zrobię? Jaki impersonator? To cio? Impersonator? Może to przestać dupać? No jasne, że to jest Ironhead. Tam jest. Teraz myślę. Asi nie idem do jaskine. Raczej by som išiel nájsť nejakú struktúru, kde sú veci, lebo... Na čo som ťažil ten kameň? Však ho mám vytočiť. To čo je? Poď preč. Nechaj ma. Čo je? Jau, au. Dáva to byť. Ale nemáš. To znie jak gaz. Ja. Čo? Jak leze ten pawók? Może chęta vec na Ironhead koniecznie odísť odtiaľto. Trošku... Kurde. Hej. Herobrine, zabij ho. Herobrine. Tu som si radšej mohol robiť baseku. Sa tu presťahujem, lebo sa mi nechce chodiť po tam. Joj, prečo je tak blízko? Videli. Au. Au. A zničil mi postel. Poď preč. Prosím, nechaj ma. Som ti ja spravil. Čo som ti spravil, povedz. Konečne odísť? Haló? Kde sú moje veci?
mieste? Nevychádza. Tu som si to stal. Či? A nie tu. Oh. Oh. Jaskyňa. A to sú moje veci, dobré. Pohľadie. Huh? Počul som za toho villagera. Zrazu počujem. Toho zeleného, toho trgacieho. Či to si ty? Nie. Ne. Ja mám dáva veľký. Nie, on vyliez. Prečo tie bloky boli priehľadné? Dobre, no. Radšej idem tu zakopať do zema, budem robiť jeden tunel. Do jaskyne sa bojím ísť. Nejakú torčku. Aspoň 4, no. Super. To je fakt veľa. No tak teraz asi budem chvíľku to robiť. Joj, čo to bolo? Naťažil som zatiaľ nejaké ironiky. Idem si... Čo to je pomoc? Haló? Radšej sa zvyšnem. Prečo tam bola nejaká retardovaná ovca? Haló, čo ma teraz vyplo? Tak. Len tak. Nechce sa mi ten chat čítať furt. No, je moc veľký na obrazovke. Ja si po svoje veci a veľmi rýchlo, lebo nechcem, aby sa mi despavovali. Prečo je tu zombie mačka? A zombie pes? Toto vedí. Nie, to som započil. Moje veci. Jak tá ovca, no jak proste, ona, ja neviem čo to je proste, ona nejak na mňa musela čakať. Ani neviem jak to dokázala. Treba si vypiesť železo. No a naťažím si koper. Zdá, že tu sú aj také zbranie, taký mod, tak sa mi zdá, že to z toho sa robia náboje. Takže som videl, bo tam sa čo niečo pohlo, tam neviem. Urobím si piecku. Robím si 2 piecky. Vykopem toto. Skopem villagerom. Domčeky. Tu nič není.
Strecha im stačí. Si to svoje. Dám si presto zbavovať. Si dám toľko toto a toto. Nech sa vypeká. Tu mám ešte nejaké akacia wood, čo to je zase. Dobre. Terakota. To sa zíde. Zeberem. Prečo nie? Chlebík. 11 stačí. A neviem, na čo som to bral. Nechcem to už. Chcem ironik. Zás. Tá divná vec. Nemám teraz. Uní! Máš sa tu bola možnať nemať. Zabijem. Čo je? Už mi tu grgáš. Tak. Vidíš. Vykraftím si radšej špít. Ako prvý. To som niečo počul. Áno, Herobrine! Herobrine, poď preč. Čo robím? Jej. Konečne. Ešte si spravím. Ja som niečo videl. Čo? Kde? Prečo? Ako? Na čo? Víš, zás to stvorenie divné. Sa tu zastávam. Vážne. Tak, ale netreba. Entrails being yanked from stomachs, bones being shattered to dust. Prečo? Zabímam. Aj tak by som prejdem, nechcel sa mi zdávať. Ja si povedz si. Nevadí. Stav sa. Zas, ovca? Zas? Kde si? Nemám ťa rád.
Ja ho vidím, to je Ric. Jak sa... Na veka. Čo je? Čo si myslela? Čo keď tu napíšem Iron? Čo je toto? Taký dagger. Jak sa to craftí? Jak vycraftím zase túto divnotičku? Aha. Toto je čo? Longsword. To je taký saber. To je to kladivo, čo mám vtedy ten zombik. Jak sa to craftí? Takto. Zajímavé zbraně. Spravím asi to kladivo. Najbuď treba vykraftiť toto. Čo to chcelo? Vlnu a tyčku. Aj tyčku to chcelo takto? A nie, jak to bolo? Neviem. Myslím, že nejak... Takto. Áno. Tak sa to kladivo kraftilo takto dobre. Tak. Kladivo, som Thor. Jej. Čo som to mal za achievement? Battle Hammer. No poď villager. Ešte tak naspidovaný. Oj. Co sa deje? Sekávo, čo je to s tým? Nevadí. Nebuď naspidovaný. No a to bude asi všetko. No, neviem čo mám robiť. To bude asi všetko z tohoto videa. Dúfam, že ste dopozerali až tu. A čau.